Dnes je deň učiteľov, kedy si pripomíname výročie narodenia učiteľa národov Jána Amosa Komenského. Patrí sa povedať jedno veľké ďakujem všetkým našim učiteľkám a učiteľom. Spomeňte si na nich dnes, oslovte ich, ocente ich nielen slovami, ale choďte sa im najmä poďakovať za to, ako vás viedli životom. A zároveň si uvedomte, že tí učiteľa, ktorí dnes protestujú a prídu v čiernom do svojej práce, bojujú za lepšie vzdelanie pre všetky naše deti.